Už pekne dlho sa tu trápim s tými nástražkami. Tu pri Rakosi sa ešte dajú takto pri brehu chytiť nejaké také trošku väčšie pelice a nejaké potičky, ale neviem chytiť nič také okolo 20 cm. To by bolo asi najlepšie, keby sa mi podarilo. A tak budem chytať s tým, čo chytím. O toto bude väčšia výzva. Nástražky sa mi podarilo nachytať nejakých zopár takých trošku väčších kusov, nie je to úplne tá veľkosť, akú som chcel. Takže uvidíme, ak sa mi podarí niekde dať dobre na nejakom dobrom mieste čln, tak bude ešte lepšie. Dneska by som si zase niečo ukuchtil, keďže tam budem na celú noc a má byť aj dosť zima, tak aspoň sa zahrejem, aj keď nečakám nejakú veľkú aktivitu od sumcov, ale vyskúšať to treba. Keď to nevyskúšate doma naozaj v obývačke, nezistíte, že či tie ryby berú a potom na Facebooku netreba smútiť, že ostatné chytili a ja ne. Treba ísť vyskúšať, keď je možnosť, keď máte voľno a ostatné veci to dovolia, takže idem sa presunúť niekde na tole čln a idem chytať. No tak úplne tak narýchlo vám niečo k tomu poviem. Idem vám rýchlo ukázať udice, idem rýchlo nahodiť, lebo neodporúčam fakt nikomu ísť proste na knap, že si nechytíte rybky a neviem, nemáte nachystané rybky a idete na sumce alebo na zuba, čo to fakt, jak na schvál nikdy neviete chytiť rybky. To isté sa stalo mne teraz, asi 3 hodiny som chytal pár rybiek, takže fakt sa ponáhľam, takže idem to rýchlo nahodiť, kým ešte trošku svetla, idem zaviesť na trhačku a uvidíme, ukážem vám rýchlosti tie montáže, aké budem používať, až používam tie isté, však celý rok skoro, lebo tak už tým verím, tak ich používam, nebudem moc zbytočne špekulovať. A ukážem vám ešte, dneska budem nahodené mať jednu udicu, normálne takú väčšiu rybku a to sa mi podarilo, našťastie taká trošku väčšia, taká 15 cm a potom druhé dám asi normálne, že na, to hovorím, že strapec hrozna, že dám jednu menšiu rybku na jedno háčik a potom dve beličky dám napríklad na ten trojháčik. A to dám tak a to, ináč na to sa chytí bez problémov tiež sumec. Ja mu to pripomínam zrejme, hej no, rýba vletí do toho a chytí sa. Dobre, dúfam, že niečo chytím a dúfam, že sa mi podarí aj vám niečo natočiť, keď už je dosť tma. Takže idem rýchlo na to. Dobre, jedna udica bude takto. Jak som hovoril, tomu sa hovorí hroznový strapec, alebo ja tomu tak hovorím. Udice použijem. Je to Fanatic Catfish 300 gramáž od 200 do 400 gramov. Použijem tieto Tika Kybernetika GG 100R. Šnúra 80 Medcat. Obidve udice sú rovnaké. Tu použijem 180 gramové olovo, či olovo 180 gramový plavák a 150 gramové olovo. Takýto nadväzec, kratší antistatický jednoháčik, antistatický trojháčik. Obidve udice mám rovnaké, tu druhú vám ani nebudem ukazovať, je to to isté, tá istá montáž, takže aby som ušetril čas. Takže takto to budem mať. No tuto na tento strom to idem dať. No ale vážne, že už sa smieva, to je dosť také naozaj o ničom. Narýchlo, narýchlo. Som zvedavý, či vôbec sa mi podarí niečo, čo takto to už plaším teraz. Už by teraz teoreticky každý kúku mohol dojsť aj záber. Takže uvidíme. Dám to tu niekde sem, aby sa to vytiahlo. Vyzerá, že to je také nejaké nepoužité ešte. Dobre.
Mám jednu dicu. Prvú mám tu hore. Nemám veci tam. Také po tme, to budú kvalita záberov úplne si nulová. Ale dôležité, že už mám nahodené, aspoň že som ako tak videl. Dobre, by som povedal, že napnutá je dosť. Aj druhá. Teraz už len počkať. No, pomaličky sa prichystám, niečo si uvarím. Dneska sa rozmýšľam, že by som si spravil asi zemiakové placky, také po mojom. Taký môj štýl. Zemiakové placky s trošku slaninky a tak. Tu sa niekde rozložím a urobím si ohník. Ani nie ohník vlastne. Zapnem si varíček, ohník a nechcem zakladať. Nikdy nezakladám ja oheň na rybách. Zbytočne to svieti a akurát tak to plaší ryby. Dobre, takže si uvaríme niečo. No dobre. Tak, zavezené to mám tak narýchlo. Uvidím, čo z toho bude, lebo neukázal som vám ani, jak to mám zavať, jak to mám namontované a tak to vám ukážem ráno, keď nebude pršať samozrejme, čo hlásili trošku dáž, takže ja budem moc nadšený, keď budem úplne celý mokrý, ale tak snad sa mi podarí to nejak pobaliť. Urobím si nejaké tie zemiakové placečky, napapám sa, dám si čajíček a budem čakať. Takže idem niečo uvariť. Takže keďže som na noc, na viac hodín teda, tak si ako vždycky rád niečo uvarím, aby mi ušiel čas, kým príde nejaký záber. Takže dneska si spravím taký receptík, keďže už sa tak trošku ochladzuje, také niečo také jesenné jedlo, tak ja mám rád zemiakové placky. Zemiakové placky, samozrejme nič zvláštne, len trošku ozvláštnym môj recept je, že tam pridám aj slaninku. Opražím trošku slaninku, dáme na bok a potom tam pridáme skôr kvalitnú slaninku, dobrú domácu. Takže ingrediencie sú zemiaky, cesnak, slaninka, hladká múka, dám trošku hladká múka, mlieko, majorán, samozrejme bez toho úplne ničom, vajíčka, olej, na ktorom to budem piecť, čierne korenie, sol. No už asi tam ani nič iné netreba. Načistím zemiaky, nastruhem a môžem začať robiť placky. Dobre, nastruhem si zemiaky. Neviem, aké mám načistené. Nastruhem ich pekne. Nastruhané je to. Ešte tam nastruhám cesnak. Bez cesnaku si ani neviem predstaviť,
jak by chutili tie zemiakové placky úplne do zoničku. Tam niečo nenapadalo. Mám tam tú slaninku. Slaninka už je presne tak, jak potrebujem. To je akurát. Mám som pekne na bok. Nechám vychladnúť a vmiešam do cesta. Obehali nejaké krobáky. Trochu múky nie je až tak úplne jak veľa. To nebolo zase moc múčne. Dáme si pepše a cenám zepše. Keďže aj tá slanina je trošku slaná, tak nebudem to moc presolovať. Ale zase sol a zemiaky, to ide dokopy veľmi. Tie sa majú radi. Majorán. Dve vajce musí stačiť. Dobre, tak teraz to vrátim opatrne. Vyzerá celkom dobre. Akurát opečená. No jedna by bola. No, tak placky mám hotové. Tu mám 3. 3 som už zjedol. Nestihali sa nedopekať, tak som ich
tlačil do hlavy rýchlo. Hladný som už aj bol. Teraz si spravím čajíček. Passion fruit. Marakuja, či čo to je. K tomu netreba ani cukor, ani citrónku, nič. To je veľmi dobrý čaj. Sám o sebe. Niekedy som ho pridával, keď som chodil na kapre, tak som si spravil čaj, nechal som ho vychladnúť a pridával som ho do šrotu, to dosť aromatický čaj. Už len čakať. Nože. A ten gorál bol záber teraz práve. Krásny záber, idem to rýchlo vyviezť ešte. Takže bomba, to bol určite sumec. Že som videl, jak vyskočil z vody plavák. Jak som sekol, už bol dole. Už sa odvesil. Kúrnik šopa, ale záber bol pekný. Idem to ešte zaviesť rýchlo naspäť. Úplne to celé obral. O, určite sumec. Už tam boli 3 rybky. To cmukol. Sa mu to páčilo, ja som to vedel. Idem to rýchlo ešte zaviesť. Že to takto pekne chytíme. Robím si slučku. Tak, aspoň 3 uzlíky, klasické spravím.
ale to keď došponujem, to bude asi akurát. Dobre, čo sa mi podarilo vyťahnuť hore. Fakt tie kolieska, to je veľmi dobrá pomocka pre jedného, keď človek sám má taký väčší člnom sa trošku teplý ríka, tak je fakt dobre tie kolieska. Do poslednej chvíľky nechám nahodené, vyložím čln a pobalím to. Niečo vám poviem k dnešnému večeru, koľko je, 8:30, dostačí. Do tej 8:00 bývajú väčšinou ešte ako tak zábery, ale už teraz už to fakt bude slabé. Pekne vyšlo slniečko, som sa trošku prehreje voda. Ale tie teploty sú tento rok dosť slabé, čo sa týka začiatok septembra. Minulý rok 19. septembra, však pod video vám dám link na staršie video, kde som 19. septembra ešte v Belivoute v Kraťasoch, normálne na hlbokom jazere, chytám ryby. Takže naložím veci a poviem vám záver, takže zatiaľ. No dobre, tak toto videjko bude naozaj také dosť čudné, ale tak ako pripomienku toho, že nie vždy všetko sa podarí, ho pridám. Ako nemám to vo zvyku pridať video, kde naozaj sa nepodarí chytiť ryba, ale tak ani sa mi to často nestáva, ale tak to išlo o to, že zrejme som to sílil s tými zúmcami. A dá sa chytiť zúmec, samozrejme teraz práve že berú tie veľké a sa napchávajú na zimu. Takže práve že teraz by išli tie väčšie, len treba mať viac toho času. Fakt, keď vidíte fotky na Facebooku alebo na sociálnych sieťach, jak niekto ukazuje dvojmetrového zúmca, tak to je aj veľa šťastia mal ten človek, ale druhá vec, že veľmi veľa času tam strávil. Naozaj to treba aspoň na 2-3 dní, poriadne sa naobliekať, bivak dobrý zohnať si, alebo ak máte, tak samozrejme si ho rozťahnuť a tráviť tam aspoň také 3-4 dní, no. A po 3-4 dňoch sa fakt, že naozaj už ukáže nejaký sumec. Takto na blind, keď idete narýchlo, ešte ak ja som mal, že rybky som ledva zohnal, a to som mal jedného takého 15 cm karasa, čo je dosť taká zlá ryba na sumce, ináč teraz vážne. Teraz záleží naozaj o tom, že akú rybku použijete. Fakt teraz odporúčam zohnať si fakt fajnové plotičky alebo nejakého takého fajnového jalca a to tam dať, alebo nosála. Ale karas je teraz dosť taký o ničom, lebo naozaj už až tak strašne veľmi nehľadajú tie sumce. Oni skôr hľadajú hejna a keď nejaké hejno nájde ryb, tak tam sa snaží nažrať sa. Takže je to veľakrát o jednom zábere za celú noc. Čiže aj tentokrát bol záber, síce nad ránom, nie v noci, ale nepodarilo sa nechať seknúť. Neviem prečo. Otrhol trhačku, išiel dole prúdom a bol to iba také, že drnk. Ja som v tom momente vyskočil, dobehol som k udici a vidím, že plavák pod vodou som sekol a nič do prázdna. Takže tentokrát to bolo naozaj jeden pokus. Jeden omyl, takže dám už tie fakt tým sumcom pokoj, naozaj už si myslím, že naozaj stačilo. Nechám to na takých profesionálov, ako je Kevin, Damír, Boris, Marko,
To sú všetko sumčari, ktorí sa tomu venujú naozaj strašne, strašne veľa a oni už presne vedia, kedy čo majú použiť a kam majú hlavne ísť. Dobre, takže ja už to zabalím fakt, nebudem to síliť, jak sa spieva v jednej slovenskej pesničke, keď to nejde, tak to nejde. Takže idem na zubáčiky, tie mi idú lepšie. Chcel som trošku zmenu, aby som tým zubáčom dal pokoj, ale pôjdem teraz trošku privlačovať, ešte na rybku budem chytať. A ideme teraz zase naháňať trošku zubáčiky, lebo fakt, že teraz to, cítim to vo vzduchu, že teraz pôjdu veľké zubáče. Takže vrhneme sa radšej na zubáčiky, trošku zaprivlačujem, mám ešte rozrobené jedno videko. Dúfam, že ešte stihnem do konca septembra urobiť, dokončiť, že mám prierez septembrové prívlače, párkrát som bol na prívlači a niečo sme pochytali, nejaké rybky a tak to zhrniem do jedného videjka. Takže neviem, či sa vám toto videjko bude páčiť, ale aspoň som niečo uvaril, aspoň som sa najedol a trošku si pospal. Takže za mňa je to pohoda, keď sa vám to páčilo, dajte like a počkajte na ďalšie videjko, bude to určite lepšie niečo už.